Zástupkyne komory opatrovateľiek Slovenska rokovali v Bardejove. Salesianske kilo opäť pomáhalo. Na Vianoce nie len darčeky, ale i pohyb. Dobrý večer, vitajte pri poslednom tohoročnom vydaní správ Bardejovskej televízie. Začíname aktuálnou informáciou pre pacientov. Po novom roku nebudú v nemocnici vykonávať CT vyšetrenia. Podľa informácií, ktoré nám poskytlo riaditeľstvo nemocnice s poliklinikou svätého Jakuba v Bardejove, od 7. januára 2020 nebudú na radiologickom oddelení nemocnice vykonávať CT vyšetrenia. Dôvodom je rekonštrukcia celého pracoviska a inštalácia nového CT prístroja. Predpokladaná doba rekonštrukcie a inštalácie prístroja je 10 týždňov. Za toto obdobie budú CT vyšetrenia poskytovať pracoviská v Prešove a Starej Ľubovni. Ich zoznam uverejňujeme vo videotexte i na webovej stránke Bardejovskej televízie. Koncom novembra tohto roka vznikla na Slovensku Komora opatrovateľiek Slovenska. Jej cieľom je zastupovať a presadzovať záujmy slovenských opatrovateľiek doma i v zahraničí. Historicky prvé stretnutie zástupcov komory sa uskutočnilo v stredu dopoludnia v sociálnom dome Antik v Bardejove. Novovzniknutá Komora opatrovateľiek Slovenska žiada budúcu vládu, aby zvýšila mzdy opatrovateľiek pracujúcich na Slovensku o 300 eur mesačne, tak zneli novinové titulky začiatkom decembra tohto roka. To je však len jedna z požiadaviek zástupcov komory. Aby sa naozaj zmenili podmienky pre opatrovateľky na Slovensku, pretože máme tu nedostatok opatrovateľiek, poskytovateľia sociálnych služieb, najmä na západnom Slovensku, nemajú koho postaviť na služby. Chýba nám zhruba 7000 opatrovateľiek v systéme len rezidenčných služieb, to ešte nehovorím o terénnych opatrovateľkách do domácnosti k odkázaným seniorom, ale pritom naozaj len v Rakúsku nám pracuje 35 tisíc Sloveniek, ktoré opatrujú cudzích seniorov a našich slovenských nemá kto. Ešte k tomu, k tej viazanej doprave by sme chceli, aby bola kontrola tých šoférov, lebo šofér ide koľkokrát do Švajčiarska, do Nemecka jeden. Hej, robí cestu tam niekoľko tisíc kilometrov a potom naspäť a stávajú sa tragické nehody, ako nedávno bola s opatrovateľkami. Naši rodičia, starí rodičia si zaslúžia, aby sme sa o nich postarali, oni nám vytvárali budúcnosť a proste tie tisícky dievčat, ktoré pracujú v zahraničí, by sa radi vrátili. Nie samozrejme všetky, ale mnohé. A budeme sa snažiť, alebo teda ak sa nám podarí vytvoriť podmienky pre to, aby sa mohli vrátiť na Slovensko. Všetky ciele a podmienky prerokovali zástupcovia Komory opatrovateľiek Slovenska počas svojho historicky prvého zasadnutia v sociálnom dome Antik na sídlisku Družba. Toto zariadenie sa ako prvé prihlásilo na taký produkt, ktorý asociácia poskytovateľov vlastne ponúka, a to je vlastne generálka kvality sociálnych služieb, čiže ja ich považujem za veľmi odvážne a veľmi naozaj kvalitné zariadenie, tak som si povedala, že naozaj boli sme tu, dostali pečiatku kvality a preto som chcela, aby všetky slovenské opatrovateľky, ale aj tie, čo pôsobia v zahraničí, videli, že aj na Slovensku sú naozaj kvalitné, krásne zariadenia. Sociálny dom si prešiel aj bývalý minister zdravotníctva Slovenskej republiky Tomáš Drucker. Populácia nám starne. Hej, to, čo sa nám pred 30 rokmi možno neukazovalo ako nejaký problém, a nechcem to nazývať, že to je problém, ale v realite sú tu tisíce ľudí, ktorí sú v poradovníku na to, aby sa dostali do nejakej opatrovateľskej a ošetrovateľskej služby. Treba si uvedomiť, že človek, ktorý je starší ako 85 rokov, často nie je schopný sa úplne postarať sám o seba. V týchto adventných dňoch si viac ako inokedy ľudia navzájom pomáhajú, nachádzajú cestu k sebe, ale aj tým druhým. Dnes to bolo o ceste pomoci v rodinách v núdzi.
Nie, začo. Aj vám pravdu. V rámci 15. ročníka Salesianske kilo už tradične podporili aj jednotlivé cirkvy v našom meste. Skvelá myšlienka pomoci i obdarovania sa v Bardejove realizuje už od Vianoc 2012. Tých rodín bolo v počiatku menej, ale veľmi rýchlo sme nabrali vlastne čísla, ktoré robíme už dlhšie roky, a to je cirka 200 rodín. Zatiaľ ako sa snažia pomáhať takým spôsobom, že dávajú múku, po prípade cukor alebo nejaké výrobky, ktoré sa zídu na ten vianočný stôl. Kto na to nemá, tak jemu treba pomôcť po každej stránke. A aj keď človek tiež veľa nemá, lebo sme dôchodcovia, ale dá sa vždy utržiť toľko na bok, čo by sme tým ľuďom pomohli, aby tie Vianoce ozaj mali trocha ľahšie. Tých 200 rodín, ktoré spomínam ako priemer, tak je spôsobený tým, že vždy nejaké rodiny ubudnú, ale na nešťastie niekedy rodiny nové pribudnú. Najčastejšie tieto kontakty sú od kňazov, od niektorých sociálnych pracovníkov alebo niekedy z farských rád a podobne. Čiže väčšinou ideme práve cez linky týchto cirkví, ktoré s nami spolupracujú. Ako reagujú ľudia možno? A sú veľmi štiedri, rozdávajú vážne krásne dary a je to od nich veľmi pekné. Určite im treba, lebo da ktorí, čo viem, že veľmi nemajú, proste veľmi biedne žijú, tak by som povedala, že nemajú. Poznáte niekoho také? Poznám aj také, čo viem, že vždy dostávajú ten balíček, čo už pravidelne im tak prispievame, že to, je, to dôležité, je to dôležité. Na nešťastie týmto sitom nejakého sociálneho štátu alebo nejakej pomoci rodinám prepadávajú vždy nejaké nové rodiny. My sa snažíme ich čo najskôr do toho zoznamu zaradiť a hneď aj sprostredkovať tú pomoc. Musíme si navzájom pomáhať. Kto nám pomôže? Povedzte. Ľudia už túto akciu registrujú ako nejakú takú identitu mesta, už to veľmi poznajú. Tešia sa z toho, písomne sa nás pýtajú, že kedy to už bude, aby mohli prísť a pomôcť. Urobiť dobrý skutok, pomôcť ľuďom núdzi, žijúcich možno v našej blízkosti, darovať to lepšie ja, môžeme ešte v sobotu do poludnia 21. decembra vo vybraných potravinárskych predajniach obchodných domov Centrum, Vimbark, ABčko, Medic Park a Družba. Čiže to dobro, ktoré sa robí aj pre tých, ktorí obdarovávajú, ktorí niečo z toho nákupu nechajú v tých predajniach, pretože majú naozaj príležitosť vyrobiť dobrý skutok. V tomto adventnom čase sa na Mestskom úrade stretli v utorok do poludnia zástupcovia klubov z Bardejova, ktorých pozval primátor mesta Boris Hanuščák. 17 bardejovských klubov prijalo pozvanie na spoločné predvianočné stretnutie. V priestoroch Mestského úradu sa stretli zástupcovia denných centier, jednoty dôchodcov a rôzne spoločenské aj kultúrne organizácie z Bardejova. Samospráva mesta Bardejov iniciovala toto stretnutie pred najkrajšími sviatkami roka, ako sú Vianoce, a zbilancovali sme práve končiaci sa rok 2019 so zástupcami rôznych organizácií, ktoré združujú občanov v tomto meste. Primátor mesta Bardejov, spoločnosti vedúceho kancelárie Jozefa Guligu a vedúcej sociálneho oddelenia Tatiany Fedákovej srdečne privítal všetkých vedúcich klubov a zavinčoval im všetko dobre do nového roka. Aby ste ich prežili v zdraví, šťastný, príjemnej, ľudskou láskou, ľudským citom, presýtenej a preteplenej atmosfére. My aj takýmto spôsobom sme si chceli uctiť prácu ľudí, ktorí toto mesto budovali počas svojho aktívneho života. Čiže predsedovia organizácií, ktorí budú tlmočiť naše pozdravy a naše poďakovania svojim členom. Pre každého jedného z nás, ktorí sme tu boli, má obrovský význam, pretože človek zisťuje, že to mesto skutočne žije, že pracuje. Stretávame sa, vymeníme si tie skúsenosti, aj pozitívne, aj negatívne, pretože ja stále vravím, že kto robí, robí aj chyby. Nič nie je ideálne, ale tá snaha zo strany mesta, aj zo strany organizácií je, aby sme skutočne pre tých ľudí, aj tých sociálne odkázaných, urobili maximum. Po zbilancovaní roka 2019 za predstavení budúcich aktivít mesta vyjadrili svoju vďaku aj členovia jednotlivých klubov za materiálnu, ale aj duchovnú podporu mesta.
Zástupcovia klubov si v závere stretnutia prevzali aj vianočné darčeky od predstaviteľov mesta. V uplynulom období sme zariadenia na teritóriu mesta a jednotlivé organizácie navštevovali osobne spolu s darčekmi k Vianociam, avšak tých organizácií v terajšej dobe je už toľko, že to jednoducho fyzicky nezvládame, preto sme si dovolili zaviesť takýto nový model stretnutia s tými predsedami dotyčných organizácií. Bardejovský Gimoš patrí medzi špičku stredoškolských časopisov na Slovensku a nedávno to potvrdil opäť. Na 7. ročníku súťaže stredoškolských časopisov Prešovského samosprávneho kraja totiž obhájil po tretíkrát prvé miesto a zapísal si tak svoje 36. ocenenie. V marci časopis osláví 10 rokov svojej existencie, z toho 9 rokov sa zúčastňuje súťaží. Cesta za ďalším ocenením však nebola tento raz ľahká. V novembri sme štrajkovali, pamätáš si to? A decembrové číslo bolo celé o tom štrajku. A my sme ho tam poslali. Takže ja som naozaj nevedel, s čím tam ísť, pretože som si myslel pôvodne, že to číslo vynechajú a vôbec sa ho nedotknú. Na moje prekvapenie hovorkyňa kraja Daša Jeleňová hneď na úvod povedala, že oceňujú tú odvahu a berú to ako prejav, ktorý bol novinársky. Gimoš sa tak nezmazateľne zapísal nielen do histórie Spojenej školy Juraja Heniša, ale aj histórie všetkých stredoškolských časopisov na Slovensku. Za 10 rokov svojho pôsobenia dokázal vychovať niekoľko talentov žurnalistiky a dnes už podľa slov jeho zakladateľa plodí úplne iné ovocie. Momentálne to už beriem tak, že kam všade som schopný tých študentov posunúť. Pretože momentálne už máme prvú absolventku žurnalistiky, Majka Gajdarová. A v súčasnosti máme prvých dvoch študentov na žurnalistike. Priamo už teda, už nie sú tie masmedialky, už sú žurnalisti, sú prváci. No a možno, že keď o 6-7 rokov budem čítať niekde v televízii, v nejakom časopise, že áno, tam je ten Denis Sopko, tam je tá Dominika Hankovská, ktorá vyšla z našej školy, tak toto je možno tá hodnota, po ktorej teraz ja osobne ako učiteľ najviac túžim. Uplynulý piatok sa v okresnej knižnici Dávida Gurgesela v spolupráci s Prešovským samosprávnym krajom uskutočnila beseda pod názvom Na prelome výročí. Hostiami besedy boli dvaja biskupy, arcibiskup Prešovskej archieparchie vladyka Ján Babiak a rímskokatolícky biskup Rožňavskej diecézy monsignor Stanislav Stolárik. Rok 2019 v okresnej knižnici Dávida Gudgesela v Bardejove vnímajú ako jubilejný, počas ktorého si pripomenuli niekoľko významných výročí, a to 400. výročie troch svätých košických mučeníkov a blížiace sa 70. výročie Prešovského soboru. A práve v advente, v čase stíšenia, sa niesla beseda pod názvom Na prelome výročí, ktorá hovorí o mučeníkoch, ktorí vydávali svedectvo počas totality a dá sa povedať, dosvedčovali svoju vernosť Kristovi. Zároveň beseda bola spojená s prezentáciou knižných publikácií pozvaných autorov. Monsignor Stanislav Stolárik je autorom knihy Humanské kolégium a traja košickí mučeníci. Je to o tom, aby sme si ponúkli nejaké slova, svedectvá, myšlienky. Keďže som vyrastal v Košiciach, kde úcta ku košickým mučeníkom predsa len nejakým spôsobom bola prítomná a živená, napríklad aj tým, že vždy 7. septembra sa slúžila svätá omša pri oltári košických mučeníkov v katedrále. Takže bolo to čosi hlboko osobné. Vladyka Ján Babiak napísal knihy v dvoch zväzkoch pod názvom Zostali verní o osudoch gréckokatolických kňazov. V knihách má zachytených 262 kňazov a dvoch biskupov, ktorí v tomto ťažkom období obstali, zostali verní. Neprešli do pravoslavnej cirkvi, nepodpísali, hej? A to aj za cenu, že išli do väzenia, že išli do vyhnanstva a že trpeli nielen oni, ale celé ich rodiny. By sa stačil jeden podpis. Tu ide o to, že človek mal prijať inú vieru. Čiže trošku je to podobné, vidíte, aj s tými košickými učeníkmi, áno? Že teda tam tiež išlo o to podstatné, o vieru. Beseda sa niesla silnými príbehmi. Príbehmi o statočnosti, o vernosti, o sile ducha
ale predovšetkým o odkaze pre dnešnú dobu. Dnešná spoločnosť tiež potrebuje ľudí, ktorí sú čestní, charakterní, ktorí vedia, viete, svoje presvedčenia aj obhájiť a ktorí nemenia kabát týmto heslom, že kam vietor, tam plášť, aby vedeli obstať v tom virvare života práve na základe rozumu, vôle, ale aj svojej viery, svojho presvedčenia. Na adventnom menci v nedeľu zapálime poslednú sviečku. Nás v uliciach Bardejova zaujímalo, aké darčeky zháňame a ako sa pripravujeme na vianočné sviatky. S pokorou, s očakávaním a s dobrým zdravím pre celé ľudstvo. Hlavne na radosť z Boha, že sa narodí. Pečieme, varíme, upracujeme, balíme darčeky. Oddychujeme, relaxujeme a pečieme po večeroch. Poupratované máme, pomaľované máme. Dnešným dňom začíname ako pondelok vianočným punčom. Vianoce sa nám spájajú aj s obdarovávaním našich najbližších. S darčekov majú nepochybne radosť hlavne tí najmenší z nás. Koľko na darčeky míňame a ako najradšej nakupujeme? Už dačo máme a dačo dokúpime, aby sme potešili najbližších. Ja kupujem darčeky cez celý rok. Takže a vnúkom som už poslal do zahraničia. Ešte nie, tento týždeň sa chystám. Ja už niečo mám nakúpené, ale ešte budem niečo kupovať. Plánujete chodiť po kamenných obchodoch alebo nakupujete radšej cez internet? Po kamenných obchodoch, no aj cez internet. Podľa toho, aké nakúpi asi, ale nepreferujem ani tak, že jedno druhé, ale... Čiže záleží od tovaru, keď sa dá tovar kúpiť cez internet, tak cez internet a keď treba to chytiť, tak skôr v obchode kamenom. Koľko sa chystáte minúť tieto Vianoce? Tak na hlavu 30 eur. Chudobnejšie, ale o to radosnejšie budú tieto Vianoce. Hlavne pre malú sme nakúpili, tak treba aj tak jemnejšie, miernejšie. Tá ja viem, tak koľko, jak mi vychádza to chodok. Si 30 eur som zatiaľ minul a neviem, nemám taký konečný budžet, že koľko sa chystám. Ja som minul zatiaľ okolo stovky a ešte takú stovku počítam. Nejde o minúte, ide o čo dávame z láskou. V tomto predvianočnom čase mesto Bardejov a oddelenie kultúry pozývajú na bohatý kultúrny program, ktorý sa uskutoční na Radničnom námestí. Predvianočnej atmosfére v Bardejove už neodmysliteľne patria staromestské vianočné trhy, ktoré už vo štvrtok 19. decembra odštartovala Základná umelecká škola Michala Vileca a pokračovať budú do 22. decembra. Čím sú tohtoročné trhy výnimočné a na čo sa Bardejovčania môžu tešiť, nám prezradil vedúci oddelenia kultúry. Výnimočné tým, že máme počasie ako v lete, ale výnimočné budú aj tým, že máme pre nich pripravený bohatý kultúrny program, budú tu furmáni, budú mať vianočné koledy, budú tu skupiny, bude tu jadranka. Predovšetkým všetkých chcem pozvať v piatok do Baziliky o 19. hodine na koncert vianočný Janajs. Takže staromestské trhy na Radničnom námestí sú pre vás, Bardejovčania. Už tradične na štedrý deň opäť dorazí betlehemské svetlo na Radničné námestie pred mestský úrad. O 12. máme ekumenické zhromaždenie na Radničnom námestí, kde nám skauti prinášajú betlehemské svetlo. Za účasti všetkých cirkví, ktorí pôsobia v našom meste, a pevne verím, že príde minimálne toľko ľudí, že plné námestie bude svietiť lampášikmi. Bardejovčania sú pozvaní aj na oslavu Silvestra. O 23. hodine vystúpi speváčka Veronika Rabada s kapelou a vstup do nového roku 2020 odštartuje už tradičný silvestrovský ohňostroj. I keď vonku sú teploty vysoko nad nulou a sneh by sme v uliciach Bardejova hľadali márne, tak pre deti a školákov sú cez zimné prázdniny pripravené rôzne iné zaujímavé aktivity. Okrem verejného korčuľovania môžu Bardejovčania využiť aj ponúkané služby krytej plavárne alebo centier voľného času. S blížiacimi sa vianočnými sviatkami sa zmenia otváracie hodiny aj cena jednorázového vstupu na mestský zimný štadión. Najmä deti a školáci si môžu počas zimných prázdnin užiť vianočné korčuľovanie, ktoré bude pre mládež do 18 rokov zdarma. S výnimkou 22. decembra, kedy budú môcť Bardejovčania využiť verejné korčuľovanie v dvoch termínoch, tak v ostatné prázdninové dni sa bude korčuľovať len raz za deň.
Návštevníci Kolziska musia počítať aj s určitými obmedzeniami. Počas zimných prázdnin nebude štadión otvorený každý deň. Zatvorený bude na Štedrý deň, prvý sviatok vianočný, na Silvestra a na Nový rok. Po novom roku je na 4. januára naplánovaný amatérsky turnaj o pohár primátora mesta Bardejov, kedy si verejnosť nezakorčuluje. Okrem spomínaných dní bude štadión zatvorený aj 6. januára na Sviatok zjavenia Pána. Posledný prázdninový deň, kedy si budú môcť ešte deti a študenti zakorčuľovať, pripadá na 7. januára 2020. Pre tých, ktorí obľubujú viac plávanie ako korčuľovanie, bude počas prázdnin otvorená krytá plaváreň na Volkerovej ulici. Okrem plaveckého bazénu môžu Bardejovčania využiť aj wellness a solnú jaskyňu. Plaváreň bude zatvorená v dňoch 24., 25., 31. decembra a 1. januára 2020. Pre deti a školákov je počas zimných prázdnin pripravený aj program v Centre voľného času pri bardejovských školách. Aktivity voľnočasových centier, otváracie hodiny mestského zimného štadióna, plavárne na Volkerovej ulici budú uverejnené na ich webových stránkach a na stránke a vo videotexte Bardejovskej televízie. A teraz si už pozrite prehľad udalostí z prvej polovice tohto týždňa. Plánovaná decembrová kolaudácia krytej plavárne na sídlisku Winbark sa odkladá na neurčito. Dôvodov je viacero. Na jednej strane je potrebné doriešiť technické nedostatky, na druhej strane sa hľadá vhodný model prevádzky. Samospráva sa zaoberá aj problémom financovania plavárne. Stále totiž nie je jasné, kto a za akých podmienok ju bude prevádzkovať. Bardejovská nemocnica s poliklinikou svätého Jakuba zriadila pracovisko jednodňovej zdravotníckej starostlivosti v odbore gynekológia. V praxi to znamená, že pacientky môžu byť po operačnom zákroku doma do 24 hodín. Predpokladá sa tiež skrátenie čakacej doby na zákroky približne na 1 týždeň. Slávnostné otvorenie pracoviska sa uskutočnilo v hlavnom monobloku na 3. poschodí minulý piatok 13. decembra. Uplynulý víkend navštívili športovú halu mier tisícky návštevníkov. Prilákal ich vianočný jarmok remesiel. Na ňom sa tento rok prezentovalo viac než 60 remeselníkov z celého regiónu. Tí ponúkali svoje ručne vyrobené výrobky, medzi nimi úžitkovú keramiku, háčkované hračky, maľované tašky či vianočné ozdoby. Atmosféru doplnil hudobný program, v ktorom sa predstavili deti, dôchodcovia i folklórne zoskupenia. Vážení priatelia, dnešný scenár správ sa naplnil. Na nadchádzajúce sviatočné chvíle sme pripravili program, ktorý azda prispieje k celkovej sviatočnej pohode u vás doma aj pri televíznych obrazovkách s Bardejovskou televíziou. V mene celého kolektívu našej televízie sa chcem poďakovať za vašu celoročnú priazeň, podporu osobnú či prostredníctvom mailov, poďakovať sa za to, že ste nám ostali verní. Želám vám pokojný čas Vianoc, prežitý v láske a pohode medzi najbližšími. Nech srdcom vášho pokoja sa stane pokoj srdci. Dovidenia pri správach Bardejovskej televízie v novom roku 2020.